Ja nemôžem, to je okolia, je to ťažké. Dobre, mám na to. Zadu až posvetí. Je to úplne. Stojíme, že mám tu na zelenú a počkaj, my to opýtoval, že je 2 minúta ako stredu a 2 minúta ako ja. Možno ešte? No nie, to už nebude. Či? Áno, áno, áno. No, vidíš, dále tretie. Na to pristal. Tretie pristátie, perfektne. Šimon! Ešte to vám nedávajte, až potom No sa vlastne neotáčam sú, hej? nejaký vás, na nejaká, nie je tam ani nejaké. Ale A to ste nezmiená teraz. a môže sa vás meniť na to, na také pole. No, Ano,